Dobrý deň, milí poslucháči. Vítam vás pri počúvaní relácie Barber Q. Mojim dnešným hostom je prvýkrát legendárne slečná. A ja by som sa chcel teraz opýtať na tvoj nickname. Aký budeme používať? Ahojte, takže moje meno je Romana Odkrková, ale väčšinou každý ma volá Romy. Je to v podstate zkrátka lepšie zapamätateľné. Tak, takže Romy Barber, správne? Mm, presne tak, hej Romy Barber. Takže vítaj u nás a ja som nesmierne rád, že si prvou ženou v tomto podcaste, prvou barberkou. Ďakujem krásne a... a ja som takisto veľmi rada. No a Romy, chcel by som sa ťa opýtať takto na úvod, aký máš dnes deň a hneď premostím, že ako vyzerá tvoj bežný deň. Slovenskej úspešnej barberky. Povedz nám o tom viac. Dnešný deň je výborný, vyšlo nám krásne počasie, takže ja som celkovo taký typ človeka, že veľmi vplýva na mňa to, aké je počasie. To znamená, keď je vonku slnko, krásne hneď sa lepšie cítim, mám pozitívnejšiu energiu, takže cítim sa úplne, že super dneska. Mali sme aj výbornú kávu, prezradím. Tak, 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 veľmi dobrú. <laughs> Takže o to lepší, samozrejme, po lepšej kávičke. Čo sa týka toho bežného dňa barberky, o, u mňa to väčšinou prebieha tak, že budiček mám približne okolo 6 ráno, s tým, že teda prvého zákazníka ja začínam strihať o 7. .00. Áno, viem, že je to trošku skoro pár minút, ako o predchádzajúci to... hostia, hostia spomenuli. <laughs> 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 áno, áno, áno. My si to... tu už môžeme ináč robiť štatistiku tak, budenia tak, tak. barberov postupne. <laughs> takže trošku skôr pred vami som. Si 15 minút pred prejmerom. Áno, presne tak. S tým, že teda začínam strihať o 7 ráno, Takže ceca nejakých 6.40 odchádzam z domu, násadám na bike. A, Dobre, o... a povedz nám tých 40 minút, čo sa deje. Takže ráno stanem, napadlo mi teraz uh, zahájať na všetky robí si. Čo? sa, umiem si ruky. <laughs> nie, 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 nie. Okay. Uh, nie, klasika. Ráno vstanem, presne idem nejakú tú základnú hygienu. Už väčšinou viem dopredu. Deň, deň predtým večera, ako idem spať, tak uh, si robím taký plán, ako ten nasledujúci deň bude vyzerať. A, a robíš si plán aj, ako budeš vyzerať? Áno. Čiže o... ako Shelby nám tu spomenul, pozdravujeme Shelbyho, ten si chystá večer svoj outfit, robíš to aj ty? O, chystám si ho len v hlave, nechystám si ho fyzicky, okay. ale cc ja si poviem, že ok, toto a toto by som si obliekla. Tým, že chodím na bicykli do práce, tak o, je zime? to jeden... Áno, väčšinou, aj tak 90% času. Oh, respect. Hej, oh, hej, hej, ale akože, dobre, nechodím 20 km alebo teda ďalej ako máš ty, ja mám do práce takých 7-8 minút na bajku, takže to je, to je taká akurát krásna rozcvička, kým prídem do práce, trošku sa rozhýbiem, ako má niekto napríklad jogu, tak ja mám takto ten bajk. A je to veľmi super prostriedok pre mňa na pohybovanie sa po Bratislave, mm -hmm. tým, že pracujem v centre mesta na Hajdukovej ulici, O, tak je to za mňa úplne ideál. To znamená, nemusím riešiť parkovanie, dostanem sa všade za úplne chvíľku a, a je to pre mňa úžasné. Nezdá sa to, ale keď si po, potom na konci týždňa pozriem, že koľko času na tom bicykli prejdem, tak... O, sa to? Je že? to neskutočné. Hej, presne. Mm -hmm. takže, takže je to Olmavé. za mňa veľmi dobré. O, aký, o, odkiaľ, odkiaľ dochádzaš? Z akej časti? O, ja, ja som vlastne ako je Miletičova z tej oblasti, to znamená začiatok Rúžinova. Dobre, a keď sú naozaj, že treskúce zimy aj tak ideš? Mm hm, hej, nie je problém. Wow. Akože párkrát sa stalo vyslovene za rok, ale skôr, že, že som nešla túto zimu, ale skôr to bolo také, že o, nie, že by bol problém tá zima, ale... Ale o, ja neviem, dajme tomu, že práve v práci som chcela mať niečo také voľnejšie a, a bolo by to trošku problém, možno ten outfit, že o, tak nakombinovať v podstate, aby som, aby mi na tom bajku nebola zima a v práci to bolo Jasné. OK. Alebo napríklad necítim sa úplne fit, to neznamená, že chodím do práce teda chorá, ale teda cítim, že mám možno tej fyzické aktivity viac, tak si poviem, že OK, o, idem dneska električkou. Ale teda prevažne milujem chodiť na tom bajku a každému odporúčam. Aký máš bajk? Uh, horský bicykel mám, takže mm -hmm. nemám nejaký že cestiak. ale... Nemáš elektro. <laughs> <laughs> nemám, nemám elektro. <laughs> mám teraz asi tak 3 mesiace, mám tento horský, lebo čo som mala predtým, tak mi ho ukradli. Tak, mm -hmm. <laughs> tak to bolo, no, také tak to celkom tiež funny story. Ako vyzeral ten ukradnutý, možno posúchať, či ho niekde vidia. Opíš na Bol... <laughs> Bol to tiež horský bike z, z Decathlonu, v podstate, akože už mal svoje roky, ale úplne som ho milovala. Taký bledomodré farby, kombinovaný s bielou, dámsky. A značka? Decathlon, to bol taký Decathlon, ich... bledomodrý bicykel, hey. ktorý vidíte, Romankín. Chyťte ho, doneste nám ho naspäť. Odmena istá. odmena Príherka do konca života. Ale nie. Super, tak toto to, to je pre mňa veľmi zaujímavé, lebo priznám sa, že aj ja by som chcel chodiť na bajku do práci, ale presne mm -hmm. čo ma najviac odrádza je to oblečenie, alebo prezlečenie, alebo mm -hmm. vlastne ja tam musím mať aj sprchu, lebo ja to už mám akože hodne ďaleko. Jasné. Takých 30 kg ako. Mm -hmm. Čiže bol by som nesvojkevý, že sa neviem osprchovať. Chápem. Proste. A máme iba v jednom barbershope zatiaľ sprchu, mm -hmm. čo není bežná výbava barbershopu. Takže... Tak, tak, tak. Myslím, no. že veľa barberov by toto ocenilo, ja na to veľmi často myslím, hlavne po tej smene, mm -hmm. že mať, mm -hmm. mať tú možnosť, keď hlavne najmä že nejdiš rovno domov, ale na nejaké stretnutia alebo teda o, nie úplne domov, tak hodí si rýchlu sprchu a pokračuješ. Dáme tu aj anketu, ináč to sa dá pridávať. <laughs> Čiže chceli by ste mať vo svojom barbershope sprchu... <laughs> odpovedzte v tejto časti podcastu. No dobrá, my sa prehúpneme teda ďalej. Ty si už dorazila na tom bicykli do práce. Povedz ano. nám, ako dlho striháš, koľkých ľudí bežne striháš uh -huh. a čo sa deje potom? O, takže väčšinou chodím do práce tak približne 10 minút pred tým, ako začnem. S tým, že teda mám rada, o, keď mám tých pár minút navyše, aby som si takisto v hlave urobila nejaký plán, ako ten deň bude prebiehať. O, toto je jeden presne tiež z dôvodu, z dôvodu prečo striham možno pre niekoho príliš skoro, že veľa barberov mi veľakrát píše, reaguje, aj keď nie sme priamo kolegovia, ale teda minimálne zo Slovenska, že som nie normálna a teda, že ako to je možné, že takto ráno striham a že prečo? Ja mám veľmi rada, keď ráno mám taký ten kľúd a čas pre seba. Mm -hmm. Veľmi rada si pokecam aj na prevádzke s mojimi dvoma kolegami, ktorých pozdravujem, ale to ráno je pre mňa presne ten čas, že som veľmi vďačná za to, že som tam sama. Mm -hmm. A práve to mi tak pomáha sa tak naštartovať a v podstate si v hlave CCA pozrieť ten kalendár, otvoriť si, že približne viem, že CCA už tým, že mám stálych zákazníkov väčšinou, takže čo budeme robiť, ako ten deň bude prebiehať, prípadne O, ako si to naplánovať, efektívniť. Veľakrát sa mi stane ráno asi ako každému z nás, že o, vám napíše nejaký zákazník, zabudol som na termín, dneska mám niečo a sa vieš ma niekde vsunúť, takže presne to je jeden z dôvodov, že si pozerám, ak mi niekto v rámci toho dňa, kým budem strihať, napíše, tak nech viem, kde ho cca zaradiť. Uh -huh. A aj ja si o, nejak dômyselne vyberáš, koho o tej 7 ráno budeš strihať? Že chceš, aby to bol taký tvoj vibe? Ten človek. Mm, nie, nie, vôbec nie, to nejako necelektuje. Jasné, akože každý môj stály zákazník je pre mňa človek, ktorého si veľmi vážim, takže mi je úplne jedno, ne, že... Nemáš takého, že mm -mm. Tomáš toho si na ráno nedal, to musí byť rozbehnuté, aby som ho dala. Nie, nemáš nie, takéto... Nie, hej. nie, nie, vôbec. Okay. Fajn. Uh, koľko tam teda strávíš času v tom dni? No, ja to mám v podstate tak, že väčšinou teda začínam o tej 7. Ráno, ráno a pracujem do 13. O 13.00 začína moja obedná pauza. Nemám to štandardne asi ako väčšinou ľudí, že hodinku, ale moja obedná pauza je väčšinou dve, dve a pol, niekedy až 3 hodiny. Ok, o, taká je... maňaná úplne áno, siesta. Dobre, áno, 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 ja. presne. Akože málo kedy sa stane, že si idem vyslovene hodiť šlofika, ale skôr to využívam práve na čas, kedy som v prírode. Ja tým, že vlastne ráno, keď začínam od tej 7.00 pracujem, tak uh, buď idem ešte za tmy, hej, keď je ten jesenný čas, teda zimný, o, do práce, alebo práve sa akurát nedávnom teda to slnko vyšlo, ale teda práve ten čas na tom svetle, čo stravím, nie je toho toľko veľa, tým, že väčšinou pracujem do tej 7 8. Práve ten čas okolo toho poludňa mám na to, aby som sa vlastne naobedovala mm -hmm. a potom ten zvyšný čas, nejaké dve hodinky, dve a pol, o, som v meste. Nie som niekde zalezná v kaviarni pričítaní, pri čítaní, ale skôr to práve vyslovene využívam na to, aby som sa väčšinou v centre mesta poprechádzam sa prejdem o pár kilometrov, ani nepotrebujem, že sedieť niekde práve, že skôr tou chôdzou tým, tým pohybom. A to som zistila, že toto mi extrémne pomáha na to, ja prídem naspäť do tej práce a som veľmi nabitá energiou. Veľa ľudí sa tomu čuduje, nechápe, že akože však stojíš celý deň na nohách, že prečo ešte máš tú potrebu, ale reálne ja nemám pocit, že by som sa tam nejaký hýbala. Hej, že my, sa, my síce stojíme, ale nie je to vyslovene fyzická aktivita, takže... Oh, spojitosť trošku toho pohybu potom tom obede, hej, že tiež, to je fajn, že Najem sa, nejdem hneď robiť do práce, ale ö, mám aj čas na to, aby to vlastne moje telo strávilo ten obed tak o, ma to veľmi nakopne a tým pádom sa mi pokračuje oveľa, oveľa lepšie. Samozrejme, ak mám deň, kedy mám toho poslednú dobu veľa, tak ako sa mi stalo napríklad minulý týždeň, idem domov, láhnem si na hodinku, hodinku a pol, o, si dám šlofík, vrátila som sa potom vlastne do práce, mala som ďalších troch zákazníkov a neskutočne dobre sa mi strihalo, fakt odporúčam každému. Uh -huh, poznám, poznám tuto, uh, tento... Nazvem to rozvrh pracovný. Mm -hmm. uh, skúšali sme to tiež v minulosti okay. s Vúdym. Uh, super, tá chôdza. Áno, máš pravdu, že ten uh, náš m, pohyb je síce v stoji, ale je staticky viac menej. Presne. Neviem, či to je úplne prirodzený uh, m, nejaký, nejaký pohybový súbor pre človeka. Skôr si myslím, že tá chôdza je asi prirodzenejšia. Tak, presne. A, Viem, že aj veľa barberov má problémy s krčovými žilami. Ja si myslím, že to je práve kvôli tomu stačiu. Mm -hmm, určite áno. Lebo tá cirkulácia krvi potom vlastne neprebieha ako má. Mm -hmm. Čiže ďakujeme za tento tvoj lifehack. hack. Určite taká prechádzka na slnku a by po, po jedle. To je, to, to no je, je dobrá to. poznámka, že potom jedlo to naozaj človeku robí dobré. Tak teda poďme, poďme naspäť do... O toho barberstva, že si sa vrátila a strihaš, teda si povedala do... Strihám väčšinou do takej 6.7. to závisí od toho... od 16. do 18. Áno, ešte Áno, ešte makáš. väčšinou mám o, s tým, že teda závisí od toho, aký mám nastavený ten deň. O, ja väčšinou chodím cvičiť po obede, to znamená, pardon, na večer. Takže vlastne ak mám večer tréning, ktorý mi začína 19.30, tak stríham do 6.00, ak nemám, tak väčšinou robím aj do 8.00. Takže závisí od toho, ako si to nastavím a podľa toho, ak nie, tak potom väčšinou si ten deň posuniem, to znamená začnem ten deň tréningom, kedy vlastne o 6.00 už mám tréning a v robote začínam tým pádom o 8.00 alebo o pol 9.00, alebo teda toto je vlastne druhá verzia, závisí. A teraz mi ešte povedz, čo trénuješ? Čo, čo, crossfit. Čo chodíš na crossfit. Mm -hmm. Akože je to celkom taká čerstvá vec, chodím tam asi dva a pol mesiaca, takže To mm -hmm. si vydržala som... dlhšie ako ja. <laughs> Ešte drží. Mm -hmm. <laughs> takže veľmi ma to chytilo, ja som predtým vlastne chodila do posilovne cvičiť sama, že bez trenera a o, už veľa, veľa rokov som rozmýšľala, bol veľkým mojím snom začať robiť Spartan Race, tie, tie o, preteky zúčastnila som sa vlastne dvoch a toto je dosť podobné tomu, takže je to v podstate taká príprava na tie Spartan racy, okay. takže vlastne absolvovala som taký kurz, kde ma vlastne naučili úplne od takých maximálnych základov, ako robiť drepy a podobne až vlastne, aby som ten šport robila čo najmenej teda bez zranení a už teda pokračujem o, normálne s ostatnými o, ľuďmi, čo tam vlastne chodia a aktívne to robia. A veľmi ma to baví teda. Klobúk dole že si sa rozhodla pre takúto nie úplne uh, vyčelovanú ľahkú atletiku, <laughs> ale ťažký šport. Ďakujem. Uh, končíš tréning, mm -hmm. alebo končíš práci, a čo potom? Ako vyzerá tvoj večer? No, sadám na bike, samozrejme presuniem sa, lebo aj tam chodím na tom bicykli, presuniem sa domov o, a väčšinou si varím. Ja málo, kedy sa už chodím poslednú dobe strávovať niekde cez obed o, do reštaurácií. Mm. Takže vlastne väčšinou môj deň prebieha potom tak, že sa presuniem domov o, a niečo si uvarím, zapnem si nejakú dobrú hudbu a už potom vlastne iba chillujem. Už nie je toho času až tak veľa, samozrejme, hej, tým, že ráno o tej 6. <laughs> iba zase čaká ten budíček, takže väčšinou je to relax, píšem si s nejakými kamarátmi, alebo teda idem väčšinou, ale už nechodím málo, kedy idem, že von už, už v podstate ani mm -hmm. nie je tých síl. Ja, čo sa tam nevojde, Tak, moc. tak, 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 tak. Uh, Dosť nabitý harmonogram, <laughs> musím uznať. Je, je, tam uh, priestor na ako partnera, alebo si teraz single? Som teraz single. Takže, a vieš si tam predstaviť, vtesnať? <laughs> <laughs> Jasné, tak všetko ob, je to, si ob, myslím. Znelo to celkom uh, vyplnené od rána. Áno, tak je to všetko o prioritách. Podľa mňa, že človek, keď chce, tak vždycky sa na, dá nájsť ten čas, ubrať mm -hmm. z niečoho a venovať to tomu druhému. Chápem, ale si každopádne teraz nastavená na poriadne výkony? Jasné, jasné, to hej. Sa, to sa dá z toho harmonogramu vyčítať, že aké máš momentálne priority v živote. Mm -hmm. A tak nám teda o nich povedz rovno. Uh, no. Že konkretizuj vlastne, v čom sa chceš zlepšiť a kam mieríš. Mm -hmm. No toto sú také veci, ktoré, o ktorých ja veľmi nerada rozprávam, lebo akože možno sa nezdá, ale som veľmi taký introvert, ale celkovo, hej, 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 celkovo v podstate nezvyknem si robiť nejaké veľké ciele, pretože v minulosti sa mi to v podstate tak nech som sa sklamala veľakrát, že som si dala možno až príliš veľký cieľ. A o, potom, už keď v podstate nejaké obdobie prešlo, tak o, ma to tak sklamalo, nemala som takú motiváciu na tom celý pracovať. Takže teraz som si pred nejakým obdobím, vlastne asi pol roka to tak držím, som si zaužívala takú, takú tradíciu, že väčšinou je to tak, keď sa prelo, pre, je to na prelome vlastne jedného s druhým mesiacom si o, robím také ako keby štatistika, sa dá povedať, respektíve sadnem si. O, ku môjmu kalendáru, vždycky si dám nejaké ciele, ktoré by som chcela na daný mesiac splniť, čo ma trápi, možno čo by som chcela dosiahnuť a vždycky si v podstate najprv urobím taký, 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 priebeh toho, že čo sa vlastne udialo, lebo niekedy tie dni a týždne hlavne pri takomto nasadení tak utekajú, že, hmm. že mám pocit, že v podstate nič nestíham a potom si uvedomím, že bože, prešli 2-3 mesiace a že ja vlastne strihám stále rovnako a, toto, na ktorým, vec, na ktorou už premyšľam dlhšie, že by som chcela, aby sa stalo, tak stále s tým nič nerobím, tak v podstate, ak si dám uh, taký nejaký cieľ, že OK, menší teda, ako, ako hovorím, uh, že toto by som chcela tento daný mesiac uh, splniť, tak fakt uh, sa mi osvedčilo to, že uh, skôr, skôr to splním, ako, ako dať si hneď taký obrovský cieľ. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. OK, áno. Ono potom, ten veľký úspech sa veľakrát vykreslí z takýchto malých víťaztev. Presne tak. Ak uh, by som to mohol k niečomu prirovnať, asi najlepšie nám poslúžia dominové kocky. Mm -hmm. Tiež tak, tak. Uh, sa pracne ukladajú mm -hmm. a potom stačí jeden, jed, jediný ťuk, ktorý v podstate tam už sú nejaké fyzikálne veci, ale vyvinie to obrovskú energiu, keď mm -hmm. sa tie kocky vávajú. Hej, obrovskú áno. energiu. Áno. Čiže sa zúročí vlastne to svedomité ukladanie malej kocečky. Tak, tak, tak. Páči sa mi tento tvoj uh, mindset. No, a, a... Ak dovoliš, ja aby som no, okay. ešte k tomuto veľmi rada dodala, že je to takisto aj z druhej strany, že nejako motivácia, ale každý z nás určite mal niekedy také obdobie, že uh, možno by som to nazvala stagnáciou, že si mal pocit, že OK, že za posledného pol roka som neurobil žiadnu zmenu vo svojom živote, čo sa týka či už osobnom, alebo kľudne aj o tom barberingu, ako sa bavíme. A toto je práve pre mňa modul, ktorým vlastne o, si pripomeniem sa sebe, že však pozri sa vlastne toto si dva mesiace, tri dozadu o, chcela dokázať a už to vieš, že sa mi to vlastne tak zautomatizuje, mm -hmm. že o, ako keby človek niekedy zabúda byť vďačný za to, že čo vlastne... Že... Uh, naučíš sa niečo nové, presne čo dokázať. naučíš sa niečo nové, ok, už to vieš, už na to nemyslíš, však už to viem. Ale v podstate uh, treba byť vďačný a uh, vedieť aj sám seba pochváliť a v podstate byť rád za to, že si sa nové niečo naučil. Mne to aspoň veľmi pomáha presne tento modul na to, že uh, si na to spomenúť, že teda ok, ideš dobrým smerom a teda pokračuj. Hej, že Krásne. ako by sa odmeniť. <laughs> Super, určite veľká inšpirácia aj pre ostatných, lebo... Viem si predstaviť, že človek má naozaj niekedy pocit, že sa nikde nehýbe. Tak, tak, tak. Ale on sa reálne hýbe a tomu niekedy prezradia až no, v mojom prípade napríklad denníky. Mm -hmm. 4 roky naspäť. <laughs> že to, to by som veľmi chcel. Sakra, však to je. Je to ready. A niekomu to pripomenú staré fotky, mm -hmm. keď vyzeral ako nechcel vyzerať. Takže Skúste sa posúchať či zamyslieť nad touto stratégiou, ktorú nám prezradila Romanka, a skladať svoj veľký úspech z malých. Tak, tak presne Správne tak. to definuje. Mm -hmm. No a porozprávaj nám o svojich cieľoch v barberingu. Aké máš vytúžené uh, cieľe v tejto oblasti? Mm, čo sa týka nejakých veľkých cieľov, prizná sa, že nemám žiaden veľ veľký cieľ. Ja som človek, ktorý, uh, ak by som ti dneska povedala... Veľmi takto, veľmi často sa mňa pýtajú moji zákazníci, či nemám cieľ sa osamostatniť, lebo v poslednej dobe je to v podstate asi dosť často, to robia myslím, že barbery, že ak sa dostanú na, nejaký, na nejakú úroveň strihania, už majú hneď iniciatívu si otvoriť niečo vlastné. Ja napríklad nikdy som nemala tento cieľ, že nejakú potrebu, hej, že sa rýchlo osamostatniť a teda, že mať niečo pod svojím menom a pracovať pod o, svojou značkou. O, ale ako ja som človek, ktorá, ktorý, o, ak dneska niečo povie, je možné, že zajtra, ak mi príde nejaká úžasná idea, viem to zmeniť, takže nehovorím, že nikdy v živote by som si nič svoje neotvorila. Presne, open mind, ale o, skôr sa fokusujem na to, že o, chcem, môj najväčší cieľ, čo sa týka tohto barberingu, je, aby moji zákazníci boli maximálne spokojní s mojou prácou. To je úplne že pre mňa, že najviac je gro, vlastne tí zákazníci. Tak, tak. Ja som veľmi vďačná, že robím prácu, ktorá ma fakt, že neskutočne baví a že tí ľudia chodia ku mne radi. Mám super zákazníkov, ja fakt môžem povedať, že na 99% ľudí sa úplne, že vždycky teším, keď príde. A nevždy je to človek, s ktorým sa úplne, že smejeme, že tam pomaly ležím na zemi, že s niekým sa rozprávame menej, s niekým viac, ale ten vibe, čo tam v podstate prebieha, tie pocity, ja som fakt úplne vďačná za to, že to je tak, ako to je to je pre mňa tak, tak najviac, že stále sa snažím, rozmýšľam, aj keď proste striham hlavu, keď niekto mi chodí, ja neviem, každé dva týždne, tak o, stále rozmýšľam nad tým, nad tým, nad tým, nad tou hlavou, nad tým účesom, že ako by som to vedela viac dokonaliť, alebo celkovo aj ako službou, že aby ten človek bol naďalej spokojný, lebo ja si osobne myslím, že je oveľa ťažšie si udržať zákazníka, ktorý chodí ku mne tých dva a rokov, roka, ako keď príde niekto nový prvýkrát a sa vráti na ďalší krát. Hej, že ak ten človek chodí dva a pol roka, tak je zvyknutý na nejaký štandard ale ja nechcem, aby bol ten štandard stále rovnako spokojný. Chcem, aby som mu aj po tých pol roka dokázala dať aj tak ešte niečo trošku naviac. Uh -huh. Super, super. Uh, povedz nám, ako si sa k tomuto celému dostala, ako si nastúpila do tohto barberského vlaku a, a čo tomu predchádzalo. Tak to aké je. myšlienky, aké pocity. Uh -huh. To, to je, je krásny príbeh, pre mňa veľmi rada o tom rozprávam. Uh, ja som robila uh, zoomnú asistentku na jednej súkromnej klinike v Bratislave, čo je v podstate už samotná uh, taká zaujímavá vec, lebo asi ako väčšina barberov vieme, že aká je spojitosť vlastne barbery alebo respektíve holiči v minulosti, konkrétne v stredoveku. Uh, neboli to len ľudia, ktorí holili ľudí, ale boli to práve ľudia, ktorí uh, v tom stredoveku robili aj menšie lekárske zákroky a jedno z nich je aj vlastne aj vytrhnutie zubov, je extrakcia. Takže vlastne je tam taká mierna spojitosť s tým zubárským prostredím a s tým kreslom. Takže veľakrát ľudia na to reagujú: "Wow, tak to je pekná zmena." Áno je, ale v podstate robila som to asi 2,5 roka a už po tých 2,5 roka už som mala takú taký pocit, že eh sa potrebujem, aby by som sa niekde posnúť ďalej. A hlavne som si tak uvedomovala, že, po tých, že som mala 23 rokov asi vtedy a že do dôchodku je ďaleko a neviem si predstaviť, že by som zostala na tej pozícii, tým, že vlastne sa neviem posunúť ďalej. Samozrejme dá sa ako lekára, že by som si vlastne vyštudovala vysokú školu, len to som sa pokúšala, ja mám vlastne gymnázium skončené a nepodarilo sa mi dostať sa na medicínu, mhm. takže tým pádom viem, že tam sa mi vlastne cesta zavrela. A dneska som akože veľmi vďačná za to, že som sa tam nedostala, <laughs> že sa <som> zavrela. <laughs> zavrela presne. Takže vlastne ja som som pracovala vlastne na tej klinike Zubnej a o, môj bývalý priateľ o, jedného dňa, to bol nejaký víkend, o, nemali sme čo robiť a ja som ma spýtal, že či by sme sa nešli pozrieť spolu, že do nich je by, že, že je tam nejaká nejaká súťaž strihaní vlasov. Uh -huh. A, a, v podstate, že je tam aj že interbiuty, že je to vlastne výstava, že ti vlastne ženy môžu si pozrieť nejaké značky, kozmetiky a podobne, že teda určite si tam nájdem niečo svoje. A že jasne nemali sme čo robiť, tak sme tam išli. A mňa paradoxne ten pánsky svet oh, viac oslovil. Teda presne si pamätám ten pocit, keď som prišla k tomu stageu a som si povedala, že kokos, že toto je presne to, čo by som ja chcela robiť. Takže, takže na to veľmi pekne spomínam a práve na jeseň vlastne ako bol Barber Battle, teraz tak, o, jak som tam tak stála, tak som si na to tak spomenula, že, bola... že ako sa v podstate o, za pár rokov, že som, som tam bola ako divačka, že som sa pozerala na svojich kolegov z, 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 toho, z toho oboru a je to až neuveriteľné. Si sa dotkla tej energie a hneď si vedela, že to je... Tak, toho, tak, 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 presne. Hej. Nebolo bolo to samozrejme úplne, že najjednoduchšie, o, pretože v tej dobe, ja vlastne, keď som tam stála, tak o, na Slovensku bolo úplne len malinko, pár barberiek, možno, možno jedna. na jednej. Stefany som o, vtedy o, nejakým spôsobom registrovala a potom vlastne Týnka privrelo vás, Ditko, mm. Babi vlastne z Mien Myself. Mm -hmm. A to bolo asi všetko, hej. No a takisto vlastne ešte to bolo takéto obdobie, že veľakrát tie barbershopy tu boli na Slovensku, takže práve to bolo miesto, kde si ten chlap mal prísť práve oddychnúť od toho ženského sveta, hej, že od tých žien tak sa vo mne veľa, veľa otázok uh, v hlave mi vlastne prebiehalo, že či to je vôbec dobrý nápad, samozrejme, či mi to pôjde, hej, lebo však nie každý má na to talent, tým, že som nikdy predtým nedržala strojček v ruke, či to budem vedieť a či ma to bude baviť a teda, že či nejaký chlap sa ku mne príde samozrejme ja ostrihať. Ale tak potom som si vlastne spravila kurz, hovorím, že nemôžem rozmýšľať 2-3 roky, tak som si spravila kurz a presne si pamätám od toho prvého dotyku s tým strojčikom ma to veľmi bavilo a som si povedala, že tak túto som doma. Nice. Tu by som chcel veľmi nenásilne aj poďakovať partnerovi a tohto podcastu, ktorým je SKCZ Barber Battle. Práve spomínaná akcia, no? áno. A 2018? Presne, tak. Môže byť, môže byť. 2000, wow. No takže aj, aj vďaka tomuto partnerovi môžeme robiť takéto podcasty, ktorých sa môžeme inšpirovať. Krásny príbeh, až, <laughs> až by človek povedal, že neuveriteľný, že od, od tej zubárčiny v podstate na, na, na jednu vlnu. A dnes si teda v remesle koľko rokov? O dva a pol v lete budú tri roky v auguste. Len? Mhm. Mm wow, Áno. Tak to si, to si musím uh, uh, sám povedať, že som prekvapený, že ten, uh, tie výsledky hm. práce sú, sú úžasné. Že za Ďakujem krátky čas si sa dokázala dostať na vysokú úroveň. Povedzme uh, teraz divákom, že čo sú tvoje preferované techniky, Akej, aký uh, vzhľad mužov, ty preferuješ, ktoré strihy máš rada aký nástroj máš najobľúbenejší. Skús nám teraz o tejto, keďže nás počúvajú hlavne barbery a barberky, kľudne skúsme im povedať, že čo máš rada v tomto, mm -hmm. čo tebe vyhovuje ako, ako remeselničke. No ja, čo sa týka technik, tak mám o, možno takto na prvý pohľad možno to vyzerá, že to je veľmi chaotické, o, čo sa týka môjho strihania, ale ja si v tom chaotickom systéme viem nájsť taký ten svoj systém, ktorý mne vyhovuje. Skúšala som rôzne veci, aj v podstate o, Josh Opie, čo má vlastne tú akadémiu, takže vlastne mám tie master. kurzy. Hmm. Áno, áno, akože sú to výborné veci, aj sa veľa snažím vzdelávať, ale aj po tých rokoch stále mám taký pocit, že ja v podstate mám taký ten svojský štýl strihania, že Možno nie je to úplne, že sekcia na sekciu už je porozdielované, že niekedy veľakrát to kombinujem, že začnem striať strojčekom, potom prejdem nožnicami a potom sa ešte raz vrátim tým strojčekom, že viem, že veľakrát by sa to dalo urobiť efektívnejšie, ale mne tento svoj spôsob veľmi vyhovuje a, a tak sa aj napriek tomu o, držím toho a som, som pri tom taká, že najviac doma, takže, takže to mám také zvláštne. Ťažko sa to opisuje asi takto, že len rozprávaním, ale, ale nejak to nechcem meniť. Aj som nad tým rozmýšľala, že ak to mô, ako to môže vyzerať a podobne, ale, ale tak som si povedala, že aký ja sa v tom cítim OK, prečo to meniť? Mm -hmm. Poznám tento pocit a rešpektujem tú autenticitu, že si hľadáš mm -hmm. svoj, svoj štýl mm -hmm. uh, ktoré, ktoré, ktorý trend je ten, ktorý teba priťahuje. My sa tu väčšinou mm -hmm. bavíme o Amerike a o Anglicku. Mm -hmm. Tak povedz. Uh, ja milujem mulety, také tie kučeravé, to je pre mňa. To je taký... taký <laughs> mm, no, kde ja by sme to zaradili? To je niekde uh, medzi. Hej, ne, presne, že niekde medzi, ale zároveň veľmi sa mi napríklad páči aj úplne opačná strana, že taký ten klasický pompadúr s nejakým nízučkým tejprom. Hej, že, že okay. som tak, že... Ako kedy, ako čo a samozrejme závisí aj od typu človeka, komu sa to hodí, komu nie a samozrejme aj od typu vlasov. Ale toto sú také dva, dva typy účesov, ktoré že milujem strihať. Koho zahraničného by si chcela tento rok vidieť na SKCZ Barber Battle, predstavovať jeho workshop? O Amsterdam, taká tá klasika, Ježiš, o, neviem si spomenúť. Bolo... Áno, od, od, od nich. Bloody ale butcher? Je to od nich o Steamu. Je to vlastne taká baba. Ona je vlastne... Zo Schoremu, áno? Áno, zo Schoremu, ale ježiš, neviem si spomenúť no, teraz chore. meno. Neviem si spomenúť teraz meno, ale... ale v podstate akože takto celkovo niekto od nich, hej? Že taká Ko... taká klasika. Okay. Mhm. Okay. Alebo takisto veľmi by som si vedela predstaviť o... Možno nie úplne, že známeho ani by nemusel byť že zo zahraničia, ale kľudne nejaký človek, ktorý sa tomuto remeslu venuje viac ako 20-25 rokov. Mm -hmm. Taký nejaký že úplne, old -schooler, že, ja. old schooler, hej, tradičný. Veľmi rada by som si vypočula tie o, spôsoby, akým oni vlastne, keď začínali strihať, tak samozrejme, mm -hmm. že neexistovali shavery a tieto veci, s ktorými my tu pracujeme dneska úplne bežne. Takže veľmi rada by som si pozrela tie techniky a sú to väčšinou ľudia, ktorí strihajú poniež za, za oveľa kratšie doby, ako sme my zvyknutí väčšinou dneska. Mm -hmm. Takže to je jeden z dôvodov, že prečo a celkovo ten skills, ako sa oni učili a ako tá, tá doba, keď sme sa učili my napríklad, keď sme začínali, ako sa to vlastne zmenilo. Takže určite niekoho takéhoto váženého. Super. Tak o, ja verím, že jedného dňa sa ti tento sen splní. A... Povedz nám o tvojich zážitkoch z barbershopu. Máš aj ne, nejakú vtipnú príhodu, čo sa ti v živote udiala v barbershope? <rý> o, neviem, či úplne je to vtipná, ale skôr by som ju nazvala, že takou úsmevnou. Raz sa mi stala taká vec, na ktorú si spomínam, že došiel ku mne zákazník, ktorého som strihala prvýkrát, tak sme sa samozrejme zoznámili, prebehla nejaká konzultácia, pozerala som si teda anatómiu hlavy a podobne a počas toho som sa pýtala, že ako ho teda ostriham a uh, pán mi hovorí, že on by ma poprosil taký ten walking strich. A ja, že prosím, a on, že on, teda on by chcel, že walking strich. A ja, že čo to prosím vás je, tak už som tak okom pozrela na kolegov, lebo strihala som neúplne dlhú dobu. A oni sa tak začali snímať, že však tam vonku máte tabulu pred barbershopom a že tam je, že Volkin takže on by si to po, poprosil. Tak my sa tam všetci začali úplne smiať. Pán teda to pochopil tak, že pán, ktorý vlastne bola tam fotka nejakého chalana, ktorý je ostrihaný, teda že aby človek vedel, že to je barbershop, tak o, si myslel, že teda ten strih konkrétny, ktorý tam mi sa volá, že Walking a teda Ak. si požadoval tento strih, tak sme mali asi pol roka potom z toho úplnú srandu, že, že walkin na Walking, hej, že Dobre. poprosíme o strihať. Pán chce určite k tomu aj jedného Johnnyho Walkera, <laughs> si myslím. Tak, tak, tak určite ke, keď áno. to už takto poňal. <laughs> uh, Romanka, aký marketing používaš? Mm, používam v podstate iba Instagram, je to v podstate pre mňa, á, to bol jeden z takých asi... Á... Najnáročnejšia čas by som povedala uh, môjho začiatku strihania, keďže môj Instagram predtým uh, bol asi takým štýlom, že jednu fotku som pridala rok a to, to bola nejaká klasická random z dovolenky a to taký, bolo všetko. Taký, taký polostalkerský, hej? Áno, áno. No, no, no absolútne, akože anti-influencer, takže uh, ja som mala veľmi problém s tým, s tým začiatím, uh, čo, sa, čo sa týka toho Instagramu, uh, dávať storička podobne, hej, že posty, veľký problém to bol pre mňa. Uh, nevedela som sa do toho dostať, a dnes cítila som sa pritom komfortne, ale o, pochopila som potom samozrejme časom, že je to v dnešnej dobe viac ako nevyhnutné. A o, môžem povedať, že aj dneska nie som nejaký úplne, že najviac aktívny človek na tom Instagrame. O, snažím sa, aby to bolo v podstate moje portfólio. Možno tak, ako kedysi boli nejakým spôsobom, o, vizitky sa dávali, tak dnešným spôsobom, o, dneš, dnes, dnes ľudia nedávajú. O, ani až tak veľmi telefónne čísla, ale priamo o, zákazníci väčšinou, ja, čo mám ľudia okolo seba, tak dajú práve môj Instagram. Mm -hmm. A presne tam ten človek vidí, vlastne keď si otvorí ten Instagram moje práce, o, to portfólio, hej, že veľakrát sa mi stane, lebo vždy keď mi príde zákazník nový do kresla, tak sa ho pýtam, že teda odkiaľ má, či je to niekto na odporúčanie zákazníka, ktorý chodí, alebo ako sa ku nám dostal, aby som vedela, si robím taký v podstate research. A o, väčšinou z nich tých ľudí mi povedia, že áno, je to od toho a od toho pána. A teda dal mi na teba Instagram, pozrel som si prácu a veľmi sa mi páčila tvoja práca a na základe toho o, som sa k tebe objednal. To je vlastne presne jeden z takých o, fajn, fajn dôvodov, prečo tam dávam hlavne robotu, ktorú ja rada robím, strihy. To znamená, nebudem tam dávať napríklad baskaty, ak by som ich rada nestrihala. Mm -hmm. Hej, že, že presne, že, že si tých ľudí ako keby pritiahneš tou prácou, tými strihmi, ktoré chceš strihať, o, ja to tak aspoň mám, tak si tam dávam presne to a veľakrát sa mi to osvedčilo, že tí ľudia presne dojdú aj s takými vlasmi. Samozrejme, niekedy nevedia tí ľudia, že ak má niekto, ja neviem, riedky vlasy a chce účest, ktorý úplne proste opak, tak samozrejme to musíme spolu prebrať a, a navrhnúť mu trošku iné riešenie, že by to nevyzeralo tak, jak na tej fotke, ale na to sme tam, aby sme tým ľuďom aj poradili. Mm -hmm. Mala si v minulosti možnosť sa zúčastniť uh, nejakých súťaží po prípade... Uh, si robila workshop a ak nie, tak chcela by si v budúcnosti zmeniť? Uh -huh. uh, nikdy som sa nezúčastnila ja ako školiteľ, alebo teda súťažiaci nejakého workshopu, uh, alebo teda nejaké súťaže v strihaní, ak to si uh -huh. sa pýtal, keď uh -huh. som správne pochopila. A nejak som ani nemala nikdy nejakú takú iniciatívu. Skôr je to také, že uh, ja mám pocit, že takto, uh, ja to v hlave mám asi tak nejak nastavené, že neviem si predstaviť, že ak by som... Tam išla súťažiť, aby som to vyhrala, že by sa niečo vo mne zmenilo, čo sa týka mm. môjho prístupu k tej práci. Že mne skôr ide o to, aby som sama seba pred sebou bola lepšia, ako som bola napríklad včera, alebo teda pred pol rokom, ako to, že vyhrať na nejakej jednej súťaži nejakú súťaž a keby som povedala, že fakt som najlepšia, že tento rok, hej, že vyhrala som tú súťaž. Je mi to také priori, prioritnejšie. Ale to možno pramení z toho, že ja som dosť taká seba kritická na seba, takže, okay, takže že veľakrát si aj keď človek. Sama tak, sebe, tak, tak. Keď mi človek niečo pochvali, tak ja o, dobre sa to počúva, ale o, ja mám na to svoj názor a, a ja chcem fakt uznať, že okay, to, čo robím ja, tak o, som s tým spokojná. Takže možno, keď sa niekedy dostanem do toho bodu čo by bolo krásne, že by som bola fakt, že maximálne spokojná so svojou prácou a teda úplne, že o, neviem na tom, čo vyšperkovať a neviem sa posunúť ďalej, tak by som si povedala, že OK, je čas na to skúsiť nejakú súťaž. Mm -hmm. Super. A čo vlastne workshop? mm. To som ani nerozmýšľala nad tým, ale môžem povedať, že mám takú skúsenosť, že vlastne školila som ešte, keď som robila v Elite Barber, tak mm -hmm. som mala tú možnosť asi pol roka, tri štute školiť. V akadémii? Mm -hmm, v akadémii, wow. hej, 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 som tak vlastne... vidíš, tak to je show, <laughs> To bolo, bolo neskutočné. Akože veľmi som sa toho bála, bolo to asi po nejakom tri štvrti roku, čo som pracovala približne, mm -hmm. takže dosť skoro som dostala túto úlohu, ale... Uh ale v podstate som za to veľmi vďačná a, a môžem povedať, že ma to aj veľa posunulo ďalej. Bolo to, bolo to, veľmi si to vážim od vlastne o, bývalých majiteľov, že, o, bývalých mojich šéfov, že mi vlastne dali túto, o, túto úlohu a veľmi veľa, ma to veľa aj naučilo. Uh -huh. ja, teraz prichádza taký čas na tvoj odkaz pre barberov, ale hlavne by som povedal aj barberky, uh -huh. ktoré premýšľajú nad tým vykročiť na tú profesionálnu dráhu. Mm -hmm. Alebo už aj na nej sú, tak nejaký tvoj mesič. Ja by som im odkazala hlavne to, v prvom rade, aby boli sami sebou. To znamená nehráca, sa, hej, že aj keď nebudeš pred každým zákazníkom vysmiatá, je to úplne prirodzená vec, že niekedy sa stane, že nemáš svoj deň. Byť proste prirodzený, ak je človek normálny, každý to pochopí. Takže byť sám sebou, na nič sa nehrať. Čo sa týka peňazí, investovať ani nie tak do najdrahších strojčekov, nie je to vôbec potrebné za mňa až tak, ale skôr tie peniaze ušetriť a dať to do vzdelania, to znamená do kurzov a workshopov, to sa mne určite osvedčilo a, a myslieť na to, že možno človek, ktorý začal strihať neskôr ako ty, ti vie veľakrát dať viac ako ten, ktorý, ktorý striha dlhšie. Že aj ten človek, ktorého povážuješ ty za slabšieho ti dokáže, dokážete niečo nové naučiť. Uh -huh. Super. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si si našla uh, čas. Ďakujem za tvoje odpovede. Bolo to veľmi inšpiratívne a verím, že aj divákom sa to bude rovnako páčiť ako mne. Ďakujem aj ja a krásny deň ešte prajem. Pekný deň všetkým.